Trotárová, Petr Hinič, Jitka Kryšková, Michal Hudák, Zuzana Kizeková, Dávid Úradník. Ahoj, Oreste. Los. Ahoj, Bacíka, Aj ty. Ahoj, Baculika. Ahoj. Si taká tučná No, a okuliare máš nedobré a nedobrú máš postavu. Si taká tučná, že až. to ti ďakujem. Ahoj. Ahoj, Baculika, veľmi si mi Aj ty chýbala. si mi chýbala. Sa stalo, moja mamka mala havariu a zomrela. Baculka. Je to ľúto, mám ťa rada. Miește že muľala, keď aj kafela rakovina chudľa. Sarme, mundarčo, makretades. Tá poražka chudľa, koja Baculka, koja tchuli minčo, tá miešte, kafela ke kapo. Poď ideme si sadnúť tam, budeme sa rozprávať. Poď si sadnúť tu, babička. No, jak si sa mala, babička? Dobre, a ty? Tak zle som sa mala bez teba, lebo si mi veľmi chýbala, si Aj moja ty. matka, lebo moja matka už nežije. Aj ty si mi chýbala veľmi, veľmi. Srdce ma boli, tetička mi. Aj ja. Vieš, koho milujem? Oresta. Fakt. Áno, A ty? neviem, teraz neviem kam išiel, ale milujem ho zo celého srdca. Na prvý pohľad, keď som sa na neho díval, to je najlepšie. To je... Prejavil do mňa nejaký cit. Aha. A je krásny. Áno, Má štýl. áno. Veď to je Oreste, babička. Aristo je tvor tak. No a čo, ale ja ho milujem. Spadol mi do srdca a navždy tam bude. Naozaj. Áno, teta. Čo si to spravil? Oreste. Olympia, teta, Pandora, ja odídem, lebo moja babička je chorá. No tak choď to, ti moja zlatá, kto to zaujíma, že ty ideš preč? Že ideš preč? Ty bezala mňa, uvidí. Babička, prinesla som ti liek na vodu, dám ti to ten liek. To je voda slaná. Áno, to ti pomôže na prehlášanie. A jak sa teraz cítiš? Nie dobre. Bude sa cítiť lepšie. Neboj sa, babičko. Babičko, ja už idem preč, lebo Oresta ma veľmi sklama, tak ma už neuvidíš. Uvidíš ma, keď na 3 týždne, o 2 týždne. Teraz umrieš! Moja zlatá! Pomoc! Pomoc! Išla Baculka! Do Londýna išla! Idem za inú! Choď! Konečne išla to tá Bacuľa! To tá tučná! Nenašla som ju! Išla do Londýna! Na mašinu, na letadlo, ona tam cvičí, všetko tam robí, len žere, lebo je taká tlustá jak balo. Príde Valentína. O kojej? O tretí. Čít? Valentina, se marmajíča KDTA byl. Kde je moja Baculka?
Však 20 dní tu asi príde. Kde išla? Však už čakáme na ňu 20 minút, ešte tu nie je. Ešte 3 minúty Čo skoro čakáme, tu ona bude? tu Čo nie je. skoro tu pôjde, buďte ticho už! Ahojte. Ja ťa nepoznám. Ani ja vás nepoznám. Ako Ty sa si voláš? skáďal prišla. Ja sa volám Belarusa. Tak ja som z Londýna, moja milá. Tak ja sa volám Čikika. Orestej, Četa. Pandora. Čiki, čiki. Môžeš, Pandora, na chvíľočku? Dobre. Áno, čo ťa vám 2 minúty. Môžeš tu na chvíľočku, musím ti niečo povedať? Dobre. No, mám pre vás prekvapenie. Jaké prekvapenie? Ja som Martlustá Valentína. Mami, vstávaj, Ore! Vstávaj! Mami! Vstávaj! Mami, vstávaj! Môžeš byť ticho a nerobiť také lekcie? To ty si všetko na vine! Vidíš, že som Martlustá Valentína. Žalíš na mňa a teraz budeš žaliť ešte viac. Bye bye. Moja milá, viete, čo som sa dopočula? Riešila som to 2 dní, nespala som. Ona moju mamu, môjho otca, moju babku otravila! Ona je vrahyňa! Teraz ideš do väzenia! Teraz ti pláč nepomôže! Teraz budeš kláňať sa, už bude neskoro. Policia! Policia, poďte ju zobrať! Po Valentíne odpust Teraz ty čas